Ahojte, ja sa volám Katarína a vítam vás pri videu, kde vám znova ukážem novinky od značky Evelyn. Ak ma teda sledujete dlhšie, tak viete, že mám spoluprácu so značkou Evelyn a oni majú vo svojom portfóliu novinky, takže ma poprosili, aby som vám tie novinky odprezentovala a samozrejme urobila s týmito novinkami líčenie, takže toto je to líčenie, ktoré si urobíme po tom, čo vám ukážem všetky tieto produkty. Takže poďme najprv na novinky. My sme si s Evelyn pre vás prichystali aj zľavový kód s prekvapením. Takže ak si budete chcieť niečo objednať, alebo vás to zaujíma, tak pozerajte toto video ďalej a dozviete sa viac. Ako prvé vám chcem ukázať prírastok do rady Choco Glamour Lip Sleeping Mask. Je to taká klasická vazelinka, alebo ako to nazvať, taká mastička teda na pery. A je to v takomto obrovskom kelímku, má to 12 ml, ja si myslím, že toto nespotrebujete ani za 2, za 3 roky. A ja to už teda používam. Vonia to tak veľmi zľahka kakaovo, nie je to taká veľmi výrazná vôňa, ako bola trebár z tých leskoch na pery z rady Choco Glamour. Ako vidíte, naozaj taká pomátka, hnedá, na pery vám stačí takéto množstvo, akože ja väčšie množstvo nepoužívam. A krásne sa to dá takto rozpracovať, je to veľmi hydratačné, jemné na tie pery, ošetrujúce. Vlastne si to nanesiete na pery večer, ráno máte tie pery hebké, bez šupiniek, bez nejakých suchých miest. Na zimu toto je veľmi, veľmi dobrý produkt. Novinkovú majú aj paletku z rady Look Up. Ja už mám jednu paletku z rady Look Up, ktorá sa volá But Why Not? A toto je nová paletka, ktorá sa volá Gimme More. Nádherná ružová paletka takých ružových odtieňoch, je to teplejšia paletka, ale nie je to teplá paletka typu ako sme boli zvyknutí, že do oranžová, do tehlová, do červená. Veľmi, veľmi krásne, jemné, nositeľné odtiene. A ja vám môžem povedať, že odkedy mám túto But Why Not paletku, tak po nej siaham v podstate každodenne. Je to moja každodenná paletka, pretože ani jedna z týchto paletiek možno, že nevyzerá tak úplne nejako skvelé, nejako prevratne, nie sú tam nejaké extra odtiene, ale to sú tak neskutočne dobré vyskladané paletky, majú teda 9 tieňov, je tu dostatok matných tieňov, krásne lesklé efektové tiene, v každom máte nejaký tmavší tieň, nejaký svetlý tieň, niečo na rozjasnenie, niečo na vlastne pohyblivé viečko. Veľmi, veľmi krásne looky sa dajú robiť s obidvoma paletkami a samozrejme to, čo mám dneska na očiach, som vytvorila s touto paletkou, takže pozerajte ďalej. Ako novinkové majú aj tieto Face Contouring Palette, sú to vlastne také kvatra, ktoré obsahujú rozjasňujúci púder, licenku, bronzer a rozjasňovač. Ja som teraz momentálne otvorila odtieň 02. A urobíme si rýchle swatche. Toto je 02, tu je ten rozjasňujúci púder, licenka, bronzer a rozjasňovač. A ak by ste nevedeli, ako používať rozjasňujúci púder, tak sledujte ďalej a ja vám to ukážem. A toto je teda odtieň 01, zase rozjasňujúci púder, licenka, bronzer a rozjasňovač. Tieto paletky sú veľmi zaujímavo poskladané. Odtiene tých liceniek sú podľa mňa naozaj podľa momentálnych trendov. Veľmi pekné, ružové, žiarivé tie líčka vyzerajú naozaj také krásne, úplne také šťavnatučké. Veľmi, veľmi som si obľúbila túto paletku, teda hlavne ja používam túto jednotku, pretože tá licenka je úplne dokonalá, nádherná, krásne vyzerá na tých líčkach a veľmi dobre sa s nimi pracuje, pretože tieto produkty, tieto paletky nie sú nejak prehnane pigmentované a to s nich robí veľmi, veľmi dobrú paletku na deň, pretože nemusíte sa báť, že si s tým urobíte nejaké flaky, nebudete si to vedieť rozblendovať, prehnáte si to, budete si musieť ten make-up opravovať, čo ja viem, pred cestou do práce, to s týmto sa robí úplne krásne, lahučko, nemusíte si s tým robiť nejaké starosti, aj menej zdatný človek, ktorý sa líči, bude vedieť používať tieto kvatra, ale zase to uvidíme neskôr. A do rady Variété Gel Eyeliner Pencil pribudli 3 odtiene, konkrétne odtien Silver, Aubergine a Khaki. Ja som momentálne na toto líčenie použila tento odtieň Aubergine a Silver, ale
Poďme si urobiť swatche týchto ceruziek. Takže tu vidíme tu silver, tu aubergine a tu kaki. Toto sú tak dobré, nádherne pigmentované gelové ceruzky, ktoré sa zamknú a nepohnú sa. Táto bordová tá je neskutočná. Ak máte dobre zastrúhanú, ja tu mám aj strúhadielko od Evelyn, takže aj to majú v portfóliu. Ak ju máte dobre zastrúhanú, tak toto vám kľudne nahradí aj linku, pretože urobíte si s ňou dokonale tenučku, krásnu linku, ktorá extrémne drží. Toto je normálne problém aj odlíčiť. Takisto táto zelená je veľmi zaujímavá, ak teda používate čisto len linku. Pre mňa by bola lepšia, keby bola matná, že ona je trošku taká lesklá, že trošku sa odráža. Ja mám radšej tieto ceruzky matné a túto striebornú ja mám momentálne aj tuto dole v tej vodnej linke a ja si myslím, že to vyzerá krásne a ten pohľad to veľmi, veľmi pekne rozžiari. Ja by som si to chcela aj zotrieť, ale akože vôbec. Evelyn malo nedávno Black Friday zľavy a pri objednávke nad 30 eur ste mohli dostať takúto Ruby Glamour paletku. A ešte sa dá teda táto Ruby Glamour paletka kúpiť a je to paletka 12 odtieňov, je tam aj šteček, ktorým sa dá bez problémov naličiť, pretože ja som sa s ním už niekoľkokrát líčila. Táto paletka vonia nádherne po čerešniach, je to teda paletka takých rúžových odtieňov, taká doslova ruby paletka, veľmi, veľmi pekne pigmentovaná. Ja zájdem do niekoľkých odtieňov, len tak nejako vyberiem dve matné a dve lesklé. Pozrite sa na tú dokonalú pigmentáciu, to je perfektná, naozaj perfektná paletka. Ak obľubujete takéto narúžovelé líčenie, hodí sa vám takéto svetlé líčenie, tak určite choďte do tejto paletky, vyzerá krásne, veľmi pekné balenie, má to zrkadlo, je to pevné balenie a hovorím, tá pigmentácia, tá je úplne neskutočná. A keď som už teda spomenula to strúhadlo od Evelyn, tak musím spomenúť aj ich hubku na make-up, ktorá sa volá Magic Blender, teda dostanete to v takejto krabičke. Ja som to teda použila teraz na líčenie, vidíte, že toto je naozaj mega hubka, ako obrovská hubka, ale pritom krásne mekulinka, ju stláčam úplne jemnulinko. To, že ona má túto plochu takú veľkú, tak vám stačí fakt pár ťupkancov a ten make-up je krásne zapracovaný. Takisto týmto sa dá zase pekne dostať do vnútorného kútika. Naozaj mega hubka a dobre sa s ňou pracuje. Ďalej som dostala aj tento monotieň vo tieni 01 Moon Sparkle z Choco Glamour kolekcie, ktorý som teda nedostala tej prvej zásielke. Je to teda takýto tieník a je absolútne dokonalý. To je dokonalosť, to je tak nádherné niečo na očiach. Tak výrazný tieň, že toto podľa mňa je úplne že efektový tieň, ktorý je vhodný na večer. Jednoducho idete niekde na party, na ples, teda začína sezóna plesov, alebo na diskotéku, keď chodíte, alebo tak toto je nádherný efektový tieň, ktorý si na vašich očiach každý hneď všimne. A keďže mne nevyhovoval veľmi korektor z rady Wondermatch, tak mi na vyskúšanie poslali aj ďalšie dva ich korektory, a konkrétne Liquid Camouflage Waterproof Formula a Magical Perfection Concealer. Že toto je taký klasický, dosť krycí korektor, ktorý ale nie je hutný. On je taký pekne krémový, taký ľahší je, čo som sa bála, že bude taký hutný, pretože toto je presne to, čo ja nepotrebujem a nechcem mať pod svojimi očami také hutné korektory, ale on je naozaj veľmi ľahký a napriek tomu je dostatočne krycí. Ale na prvé použitie som si obľúbila tento Magical Perfection, ktorý mám vo tieni 02 Medium a veľmi sa mi páči aj to, že má takýto aplikátor, pretože podľa mňa akože je to oveľa viac hygienickejšie ako tie aplikátory, teda čo sa strkajú do toho obsahu. Toto je veľmi ľahký, krásny, krémový korektor. Úplne, keď to teraz rozpracovám pod prstom, tak ani necítim ten korektor. Krásne zaschne, nezalieza do vrások. Je dostatočne pigmentovaný a dostatočne hydratačný aj pre moje suché a také už dosť vysušené očné okolie. Ďalej som dostala na vyskúšanie túto mikroceruzku, ktorú uvidíte pri líčení, pretože toto je mikroceruzka, ktorá takmer neubúda. Ďalej tu mám dve špirály.
konkrétne Extension Volume a Volume Celebrities. Ja som pri tom líčení teraz urobila takú vec, že jedno oko som si nalíčila jednou špirálou, druhé oko som si nalíčila druhou špirálou. Ja prídem takto trošku bližšie ku kamere a skúste si tipnúť, ktoré oko som si nalíčila ktorou špirálou. Táto špirála teda je Push Up Volume and Curl a mala by robiť až 10-násobný push up efekt, to znamená, že tie mihalnice vám vyhne a vám udrží tie mihalnice také vykrútené, zároveň tie mihalnice vám zhustí. A táto Celebrities je taká trošku jemnejšia, s prirodzenejším efektom, tá kefka je väčšia, aj tá kefka je taká mekúčka, aj tie mihalnice, keď si ich vlastne nalíčite, tak keď sa ich dotknete, tak sú také mekúčke, ako keby vaše krajšie mihalnice. Ja som vám zabudla ukázať kefku pri tomto. Kefka pri tejto Extension Volume vyzerá takto. Takže ktorou špirálou mám najličené, ktoré oko. A posledné dva produkty, ktoré som dostala od Evelyn, je Varieté Satin Matte Lip a Varieté Satin Lipstick. Toto je teda matný rúž v otieni 03 Berry Shake a toto je taká klasická krémovka v otieni 05 Endless Love, ale poďme si teda urobiť swatche. Veľmi, veľmi pekná, naozaj taká berry farba a môžem povedať, že toto je veľmi, veľmi zaujímavý matný rúž, pretože on má veľmi tenulinkú textúru, vám stačí si natrieť fakt úplne, ako keby ste si dávali nejaký balzam na pery a máte krásnu pigmentáciu, pekne vám to zaschne na tých perách, drží, veľmi dlho vydrží, ale je to matný rúž, takže môže sa stať, že po nejakých niekoľkých hodinách nosenia tento rúž môže vás ľahka vysúšať, takže treba si tie pery pred nosením ošetriť, urobiť si treba nejaký peeling alebo používať pravidelne takúto Lip Sleeping Mask, aby sa vám tie pery zregenerovali. Napriek tomu veľmi, veľmi krásna farba, určite vhodná teraz na takéto zimné obdobie. Ale ja som sa na prvé použitie zamilovala do tohto Satin Lipstick, ako som hovorila, v otini 05 Endless Love, ako hovorím, klasická krémovka. A to je tak krásny, nádherný otieň. Ja ho mám teraz momentálne na perách, takže ak by sa vám to nezdalo. Milujem ho, úplne milujem, nosím každý deň tento rúž, či som nalíčená úplne jednoducho, že si len vydefinujem oblúk, dám si nejakú linku ceruzko, alebo mám také väčšie líčenie, nosím to každý deň, milujem ten pocit hydratácie na tých perách. Úžasný rúž, naozaj toto je fakt, že úžasný, úžasný rúž. A ešte predtým, kým sa pozrieme na to, ako som si urobila toto líčenie s týmito produktami, ktoré som vám tu teraz ukazovala, tak sme spolu s Evelyn pre vás nachystali zľavový kód. Je to konkrétne zľavový kód BLONDEGIRL20 a dokonca, aby to nebolo len také, že zľavový kód, tak pri každom nákupe nad 30 eur dostanete túto Celebrities špirálu zadarmo. Ja vám samozrejme všetky tieto produkty, ktoré som vám tu teraz ukázala, nalinkujem do popisu videa, takže nemusíte ich hľadať niekde na internete, stačí, keď len otvoríte popis tohto videa, ťuknete na ten produkt, zadáte kód a automaticky, ak je to na 30 eur, dostanete túto špirálu zadarmo a samozrejme máte tam ešte aj 20% zľavu. Ja si myslím, že to sa naozaj veľmi oplatí. Takže sme sa už dostali k líčeniu a ja si dávam na pery najprv tento Serum Lip Balm, taký balzánik z rady Choco Glamour, pretože mám tie pery nejaké vyschnuté a samozrejme ako prvé líčenie začínam týmto primerom Wonder Match 3 v 1 Serum Primer, ktorý mi, ako stále hovorím, neskutočne vyhovuje, takže ja si ho nanesiem a nechám ho chvíľku zaschnúť. Primer je vsiaknutý, tá pleť je taká hydratovaná a zlahulinka lepivá. Používam samozrejme môj obľúbený Wonder Match Makeup, ktorý mám v otieni 12 Light Natural a čo je zaujímavé, tak ešte stále mi sedí, aj keď ho používam už viac ako mesiac. A naozaj som si veľmi, veľmi zvykla na tento make-up a strašne ho mám rada, pretože oni ako píšu, že luxusný make-up, tak to naozaj reálne luxusný make-up je. A Evelyn má aj húbku, takže poďme si to zablendovať, alebo teda zapracovať húbkou. Vy ste videli v tej prvej časti, že ja tu mám naozaj strašne, strašne veľa tých produktov Evelyn, ale všetky nebudem vedieť použiť, ale budem sa snažiť použiť čo najviac v tomto videu, aby ste reálne videli, ako tie produkty pracujú. Už teraz vidíte to krásne krytie toho make-upu.
Ja si už make-up dávam aj tuto na krk, aby som nemala nejaké také veľké odstupy. Teda mám tu dva korektory a ja sa posnažím vyskúšať obidva korektory a ako ste už počuli, tak mne vyhovuje viacej tento Magical Perfection korektor, ktorý mám teda v oteni 02 Medium, pretože mne sa páči, ako je ten aplikátor, že pekne sa viem dostať naozaj úplne do kútika oka. Asi si zoberiem teda najprv na zapracovanie takýto štetec. Keďže vidíte, že bohužiaľ mám rôzne pigmentové škvrny a flaky po vyrážkach, pretože pravdepodobne mi niečo veľmi fajn upcháva pory. Ešte som neprišla na to, aj keď mám jedného podozrivého, ale to asi bude dlhšie trvať, kým teda naozaj prídem na to, že to mi upcháva pory. Nie je to nič Evelynu, len tak medzi nami. A ja si ešte tou húbkou dozapracúvam ten korektor. A beriem si tento korektor Liquid Camouflage, ktorý mám zase v odtieni Soft Natural 03 Neutral, pretože oni to majú aj rozdelené. A ten použijem na takéto tieto fliačiky, čo tu mám po tvári, aby sme videli, že či je naozaj taký krycí, ale toto stačí naozaj len takto zaťupkať a vidíte, že tá krycia schopnosť je vynikajúca tohto korektoru, takže ak niekto má rád takýto dosť krycí korektor, tak toto bude určite korektor pre neho. A zase si to dozapracúvam takto húbkou. Mne sa tento výsledok s týmto make-upom a s týmito korektormi veľmi, veľmi páči, pretože vyzerá naozaj veľmi, veľmi prirodzene. Je to vlastne vaša pleť, stále vidíte tú vašu pleť, ale tá pleť je taká pekná, tak ako by ste tú pleť reálne chceli mať, takú pleť robí make-up a korektory od Evelyn. Poďme ale teda na zapudrovanie. Ja používam tento Varieté Ultra Fixing Translucent Loose Powder, ktorý je tak trošku zafarbený, beriem si takúto húbku a idem teda pod očné okolie, aby som to pekne fixovala. A keďže mne sa najviac mastí túto brada, začína sa mi už aj čelo, takže taká klasická T-zóna, prebehnem si touto húbkou aj tie časti. A na zvyšok si beriem obyčajný klasický štetec a len to takto jednoducho zapudrujem. Už nedávam nejaké extra veľké nánosy toho pudru. A keďže som si teraz zmizikovala črty tváre, potrebujem ich doplniť. A Evelyn má teda nové tieto Quattro Face Contouring Palette. Ja som použila obidva, ale viacej mi vyhovuje momentálne táto verzia, je to teda 01. Ja začínam bronzerom, zoberiem si takýto skosený štetec, oni tie peny sú dostatočne veľké, aby ste sa tam dostali aj takým priemerne veľkým štetcom. Ako vidíte, je to dosť dobre pigmentované, práši to tak trošku zľahka, nie je to, že úplne prášivé, nie je to ani bez. A vidíte, že bronzuje to tak akurát. Je to zase typ bronzeru, ktorý nie je až tak extrémne pigmentovaný, čo je ale dobré, pretože toto sú naozaj paletky veľmi, veľmi vhodné na deň. Nemusíte sa s nimi nejako extra babrať, nemusíte sa s nimi hrať, báť sa, že si urobíte nejaké flaky, alebo teda, že si tam dáte toho viacej, nebudete to vedieť rozblendovať, bude vám to trvať, neviem, 15-20 minút, kým sa vyhráte. Toto jednoducho chytíte, prebehnete, tada, hotovo. Ale ja som už aj pozerala rôzne nové trendy v líčení a videla som, že momentálne je trend robiť si vlastne ako keby túto takú čiaru bronzerom, ako keby ste si chceli vyliftingovať a zdvihnúť tie črty vašej tváre. Dôležitým produktom pri tejto novej liftingovej technike je takýto rozjasňujúci púder. Takže ja si beriem takýto štetec, ktorý je síce na licenku, ale je taký dosť meký a taký flonzavý, by som povedala. A ja idem popod očné okolie a ťahám si ho takto hore. On ten púder je zľahka rozjasňujúci, takže vám presne rozjasní tieto miesta a bude to vyzerať, ako keby vaša tvár išla hore, že teda tie črty vašej tváre a vlastne to tkanivo vašej tváre nepadá dole,
ale urobíme ten efekt, ako keby to išlo hore. Ja si vezmem ešte štetec a vykontúrujem si nos, pretože vy viete, že ja nemám rada ten svoj zemiačikovitý noštek. A vidíte, že aj toto ide veľmi ľahko. Mne sa konkrétne páčila táto verzia 01 tejto Face Contouring paletky kvôli tej licenke. Naozaj veľmi, veľmi pekný rúžovúčky odtieň, takže idem do tohto odtieňu. Myslím, že tá licenka práši viacej, to je z týchto štyroch produktov, ktoré sú v týchto kvatrách asi najprášivejší produkt, ale nie je to zase nič extrémne. Dá sa s tým bez problémov pracovať. A ja si úplne takto lahučko naťupkám na líčka a vidíte, že okamžite to dáva farbu a mne sa veľmi, veľmi páči ten efekt, pretože tie líčka vyzerajú, ako keby ste prišli teraz z tejto zimy, ktorá momentálne vonku vládne a máte tie líčka také krásne, rozjasnené a žiarivé. To je úplne pár ťahov, doslova ťupkám po lícach a neviem, mne sa to extrémne páči. A samozrejme použijeme ešte aj ten rozjasňovač, je to taký gold rozjasňovač, takže ja si to beriem na štetec, ktorý používam na rozjasňovač a prejdem si po nose a tuto vlastne po lícnych kostiach, aby sa mi to pekne odrážalo to svetlo. A ešte si zoberiem ten rozjasňovač na prst. Urobíme toto. Mne sa táto pletevka takto urobená tak strašne páči, že ja by som bola normálne ochotná ísť takto aj vonka, ale samozrejme pokračujeme v líčení. Beriem si túto mikrocerusku a urobím si obočie a ja vám aj ukážem, že koľko miniem z tej cerusky. Vyťahla som si toľkoto, je to možno 2 mm a urobím si s tým vlastne celé obočie, ľavé aj pravé. Ďalším z trendov, ktoré momentálne idú do popredia, je to, že to obočie si už nerobíme také nejaké extra vyčesané. Ja preto ani nepoužívam žiadny gel, vosk alebo tak, ale robím si to obočie tak, ako ho mám prirodzene. Koľko mi zostalo ešte z tej cerusky? Vidíte, akože to je ceruska, ktorá sa že absolútne, ale že absolútne nemíňa. Poďme teda na túto krásnu, krásnu paletku a ja keď som videla túto licenku a túto paletku, tak okamžite ma napadol look, teraz presne neviem, ako sa to volá, určite vám to dám do popisu videa, pretože v zime sme tak chodili, bol to nejaký Winter Girl alebo niečo také a vyzeralo to naozaj tak veľmi, veľmi romanticky. Ja idem takýmto normálnym klasickým štetcom do tejto takej rosewood farby a urobím si klasický základ, prechod. Vidíte, že tá paletka je pigmentovaná tak akurát, že tá pigmentácia je absolútne vhodná na deň. Ako nehovorím, že s touto paletkou sa nedá robiť večerné líčenie, ale si myslím, že toto je tak dobrá paletka na deň, že ak si ju kúpite, tak budete len po nej siahať. Ja teraz idem do tejto rúžovej a do tejto takej hnedej, ako keby okrovej a pomaly si to začínam miešať. A tú zmiešanú farbu už sa držím v tejto prvej polovici oka a robím si ako keby takú definíciu tohto oblúka. Nechcem, aby som mala dneska úplne výrazné tie oči. Chcem, aby to zostalo také dievčensky jemné, nežné. Beriem si takýto presnejší štetec a idem do tejto farby, ktorá vyzerá ako trošku nejaká taká burgundy. Ale uvidíte, ako sa bude ukazovať na oku. Ona je to naozaj taká hnedá, veľmi príjemná hnedá farba a dám si ju úplne len túto do vonkajšieho kútika. Zase zoberiem ten štetec, ktorý som už mala a pekne jednoducho to rozpracujem. Z týchto nádherných farieb ja používam na deň túto, ale keďže sme tutoriáli, tak mi nedá nepoužiť aj túto bordovú. Ja chcem, aby ste videli, že tieto tiene sa dajú naberať aj na štetce a teda pekne sa to prenáša aj na viečko. Takže beriem si štetec a pozrite sa, dá sa to aj štetcom, aj keď samozrejme takéto
lesklé tienie je jednoznačne lepšie si nanášať prstom. A už prstom idem do tejto nádhernej zlatorúžovej, pretože toto je doslova do písmena zlatorúžová farba a ja to takto napojím na tú červenú a len to do seba zapracujem. Idem takýmto presnejším štetcom do tejto telovej farby a prejdem si popod obočie a idem do tejto krásnej perleťovej farby, ktorú si dám do vnútorného kútika na prijasnenie, pretože to je naozaj, že úplne taká krásne prijasňujúca farba. A s takýmto presným štetcom si dole urobím rýchlu linku popri mojich teda spodných mihalniciach. A ideme na tieto absolútne nádherné gelové linky. Už ste swatche videli predtým, takže ja si zoberiem túto striebornú a túto bordovú. Ja ju rovno zastruhám, pretože mám tu aj strúhadielko od Evelyn a myslím si, že mať dobre strúhadlo, to je naozaj akože základ kozmetickej zbierky. Ceruzka zastrúhaná. Teraz uvidíte, ako nádherne a lahulinko toto kreslí dokonalú linku. Dokonca aj na mojom tiahlom viečku je toto, že perfekt, úplne že perfekt. A keďže tu mám dve špirály, tak urobím to, že na každé oko si dám inú špirálu, ale najprv si teda dokončíme toto oko. Ja použijem aj tento SOS Lash Booster a naaplikujem si to teda na vrchné aj spodné mihalnice. Ono to teraz bude vyzerať bielo, ale ako to zaschne, tak vlastne to zostane normálne tmavé. A ja som ešte zabudla použiť tú striebornú linku, pretože tú striebornú linku som začala používať sem do vnútornej vodnej linky a ja si myslím, že to vyzerá tak krásne rozjasňujúco a vlastne pri každom pohybe oka to oko ako keby žiarilo a lesklo sa. Takže ja si idem urobiť druhé oko a vrátime sa k porovnaniu tých dvoch špirál. Takže vracam sa v momente, keď mi už stačí si aj na toto oko naniesť túto bázu, aby ste to naozaj videli, že aj na jedno, aj na druhé oko, si tú bázu nanášam. A keďže na začiatku videa som vám dala hádať, že na ktorom oku je ktorá špirála, takže na ľavom oku, na mojej ľavej strane, na vašej pravej strane typujem, je táto Extension Volume špirála. Teda vidíte, že tie mihalnice krásne nadvihne, oddelí a obalí ich naozaj takou vrstvou, že tie mihalnice vyzerajú oveľa dlhšie a hustejšie. Samozrejme, veľa robí aj tá báza. To isté vlastne aj na spodných mihalniciach. Vám ešte takto priblížim, aby ste to naozaj videli, že efekt mihalnic je neskutočný. A keďže som hovorila, že táto celebrity špirála je taká trošku jemnejšia a prirodzenejšia, tak teraz to môžete vidieť naozaj, toto je špirála, kde sa ešte aj tá kevka tak zlahučko ohýba a tie mihalnice vám obalí to farbou. Ale nie je to až tak extrémne výrazný ten efekt ako pri tej Extension Volume. Ale tie mihalnice aj tak vyzerajú veľmi, veľmi pekne aj s touto špirálkou. Viem, že mnoho z vás je zvyknutých si dávať dve vrstvy špirály, ale ja som to nikdy nevedela doslova, že nikdy som si nevedela dať viac ako jednu špirálu, jednu vrstvu špirály na oko. Takže na tomto oku mám Extension Volume a na tomto mám Volume Celebrities a myslím, že obidve tie špirály sú vynikajúce. A mám tu posledné dva produkty na pery. Toto je matný saténový rúž z rady Variete a toto je takisto z rady Variete Satin Lipstick, ale je to teda klasický rúž. A ja vám najprv ukážem tento Variete Satin Matte 0 v odtieni 03, ktorý sa volá Berry Shake a chcem vám ukázať, že tento tekutý rúž si viete naniesť aj bez kontúrky a stále bude vyzerať dobre, pretože je to veľmi, veľmi tenká textúra, ale poďme na to.
Takže ja si to dávam na pery fakt úplne takto jednoducho, ako keby ste si na pery dávali nejaký lesk, úplne vám to stačí a vyzerá to pekne na tých perách, ale keďže momentálne je mojou rúžovou láskou tento klasický krémový rúž vo tieni Endless Love, tak ja si dám tento matný rúž dole a ukážem vám toto. Ja si k tomuto rúžu dávam túto kontúrku Varieté Gel Lip Liner Pencil vo tieni 01 Nude, pretože sa mi páči, ako mi tie pery ako keby opticky zväčší táto hnedá, alebo teda nude kontúrka. A tento rúž, to je absolútna láska. Dokonalý krémový rúž, tie pery vyzerajú luxusne, krásne, vyplnenie, ten jemný lesk, to je, ja neviem, ja jednoducho milujem tento rúž, presne aj má tú vôňu, chuť, tú konzistenciu takých tých dobrých, kvalitných rúžov a napriek tomu, že je to krémový rúž, tak ako vydrží pomerne dosť dlho, keďže tento look som nazvala nejaké zimné dievča, tak mali by sme urobiť taký ľahký doťuk s touto licenkou. Dala som si ju teda na tento väčší štetec. Trošku si to oťupkám semka do ruky a prejdem si takto po nose a prepojím to. Teraz si myslím, že naozaj úplne to vyzerá, ako keby som prišla zvonka a trošku som aj primrzla a zamrzla. A toto je teda môj tutoriál na zimné líčenie s novinkami od značky Evelyn. A ja by som vám na konci tohto videa ešte chcela ukázať niečo, čo používam už asi mesiac a naozaj reálne to funguje. A keď budete robiť objednávku, tak určite si to hoďte do košíka, pretože neoľutujete. Je to konkrétne toto multipeptidové sérum na rast mihalnic a obočia. To teda takéto keby kvázi štetečkové, ono je to myslím taký nejaký, nie šteteček je to. Tým štetcom si každý večer prejdete po línii rias. Ja si to zvyknem dávať aj na obočie, na tie miesta, kde mi veľmi tie chlopky už nerastú, pretože som si aj ja niekedy tak veľmi zbesilo vytrhávala to obočie. A už aj tam sa mi objavujú nové chlopky obočia. Zároveň tie mihalnice sú naozaj dlhé a ja som nechcela veriť, ale oni sú aj tmavšie. Naozaj tie mihalnice sú tmavšie a vyzerá to, ako keby ste si tie mihalnice dali u kozmetičky natočiť a nafarbiť ako vaše krásne dlhé mihalnice a potom aj tá špirála na tých mihalniciach si myslím, že vyzerá úplne inak. Takže toto bol koniec naozaj vyčerpávajúceho videa s Evelyn. Ja vám ešte pripomeniem ten kód, je to BLONDEGIRL20, máte tam teda 20% zľavu na všetok sortiment a ak nakúpite na 30 eur, tak dostanete túto špirálu zadarmo. Tento kód trvá od dnešného dňa, to znamená od soboty 7 dní, takže máte trošku aj čas rozmýšľať, ale ja by som veľmi neváhala, pretože je tu už aj Vianoce a možno, že už sa budú niektoré produkty aj vypredávať rýchlejšie. Takže objednávajte a ja vám teda veľmi pekne ďakujem, že ste sa dostali až na koniec tohto videa. Bola by som veľmi rada, keby ste mi dali odber na môj kanál, prípadne na môj Instagram. Ak teda používate Instagram, tu je moje Instagramové konto a dúfam, že sa čo najskôr vidíme pri ďalšom videu. Majte ešte pekný deň. Ahojte!